Ak si práve hľadáš prácu vo výrobe v Rakúsku, Inbox Agency ponúka zaujímavú dlhodobú príležitosť pracovať vo firme na výrobu komponentov v leteckom priemysle. Ak máš predchádzajúcu prax v podobnej výrobe a dohovoríš sa po nemecky, toto je tvoja príležitosť pracovať dlhodobo v prostredí modernej továrne v Rakúsku. Zamestnávateľ ponúka tieto podmienky. Práca je na rakúsku zmluvu na trvalý pracovný pomer. Hodinová mzda je medzi 13,56 € až 15,19 € v závislosti od kvalifikácie. Mzda je hradená mesačne. Práca môže byť aj na viacero zmien. Dostávaš príspevok na bývanie 15 € na deň. Ubytovanie ti zabezpečí zamestnávateľ s mesačným nájmom 350 až 500 €. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Prax vo výrobe, automotív alebo prax v inej priemyselnej výrobe. Ochota pracovať zodpovedne a kvalitne. Nemecký jazyk slovom aj písmom na slušnej komunikatívnej úrovni. Vodičský preukaz a vlastný automobil na cestovanie do zamestnania. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v nemeckom jazyku na e-mail cv@inboxagency.sk a ozveme sa ti, tvoj životopis pošleme rakúskemu zamestnávateľovi, absolvuješ telefonický pohovor a skúšobný deň vo firme. Od zamestnávateľa dostaneš rakúsku zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 13,56 € na hodinu. Zamestnávateľ ti zabezpečí ubytovanie. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok, YouTube.